Ak by som sa ľudí spýtal, ktoré bolo prvé SUV od Škody, tak väčšina by povedala, že možno Yeti z 2009 alebo Kodiaq, ktorý prišiel po ňom, ale odpoveď vás možno prekvapí. Bola to Škoda Treka, ktorá prišla v úplne inej dobe a hlavne na úplne inom mieste, ako by ste možno čakali, na Novom Zélande. Dobre, Ďuri, pozývam ťa na palubu, šoferujem ja ako prvý a potom si môžeš vyskúšať aj ty. Počúvaj, kde mám volant? Ja ho mám. Á, sakra. Tak ideš prvý. No, dobre. Mňa zaujalo, že nie je naopak len riadenie, ale aj radenie, pretože jednotku, je to naozaj zrkadlovo, to znamená, keď chcem dať jednotku, tak nedávam k tebe, ale k sebe hore. Normálne k sebe, takýmto štýlom. Okay. Inak všimol si, že budíky sú tu z Felicie? Veľmi jednoducho sa s tým pohýňa. Ale že veľmi, na rozdiel od tej Felicie, ktorá vyslovene skákala. Áno. Toto je v podstate luxus. Má to synchronizovanú prevodovku. Čo je ďalší luxus, ktorý tu nebol vo Felicii, no. Dobre sa to šoferuje, počúvaj. No riadenie zase. No ale uvidíme pri vyššej rýchlosti. Mimochodom, toto už dokázalo ísť 105 km/h. Ježišmaria, to si neviem úplne dobre predstaviť. Ale tá úloha bola úplne niekde inde. Áno, počkaj, radšej, predsa nechcem byť toto a dám to pekne z jednotky. Áno, krásny výhľad z tohto auta. Ty, ale toto sa pohýňa úplne super luxusne. Áno, áno. A aký mekučký podvozok, že? Máme tu 4-stupňovú prevodovku. Ale ako vidíš, radím dvoma prstami doslova, úplne na húčko to ide. Inak, potom, aby si nebol moc optimistický, tachometer máme v mílach. To sa mi nechce veriť, nejdeme 40 mil za hodinu. Však to by sme šli 70 teraz. Auto sa vyrábalo od 6.6 do 7.2, vyrobilo sa o necelých 3000 kusov. A zaujímavý bol proces výroby tohto auta, pretože na Nový Zéland sa to donášalo ako totálne rozobraná stavebnica v krabiciach a na Novom Zélande v továrni si to zložili. Dôvod preto bolo niekoľko dôvodov, jeden z nich bol napríklad logistický, tie náklady. Oveľa jednoduchšie bolo previesť krabicu ako auto. Ďalší dôvod bol colný alebo daňový, lebo si nedovážal auto, dovážal si súbor náhradných dielov. A v tej dobe navyše na Novom Zélande poľnohospodárske stroje doslova a pracovné stroje neboli zaťažené žiadnym clom ani nejakými poplatkami pri dovoze. Pre Škodovku, to aj pre toho dovozcu importéra, to bola win-win situácia. Ináč teraz som si všimol, že máme tu aj zrkadielka, len sú inde, než som čakal. Áno, teraz ideme. Ty počuj, ak si zabrzdil, sedačka sa pohla podo mňou. Inak podvozok nie je taký úplne, že je uskákaný. Nie, je lepší než na Felicii. Cítiť, že toto auto je tuhšie celé, akože tuhšia karoséria. Malo to byť pracovné auto práve pre tých farmárov na Novom Zélande, pretože v tej dobe bol veľký nedostatok takýchto aut na trhu. Ono sa to samozrejme podobá zvonka na ten starý Land Rover, ale toto bol len zadný náhon, ale neskôr si dokonca mohol objednať uzávierku. Inak všetko je tu v pravých uhloch, toto je fakt, že taký Defender lacnejší. Daj. Pamätáš si, kam ideme? Áno, pamätám. Toto nebolo novo vyvinuté auto v tom zmysle, že motor alebo podvozok, tak to bolo z Octavie Super, teda z toho kombika, ktorý sme dnes obdivovali. Keďže aj Felicia z toho vychádzala, tak aj budíky sú tie isté, samozrejme. Ale máme tu o mnoho viacej budíkov. Máme tu dokonca aj otáčkomer, ktorý ale asi nefunguje v tomto prípade. Vieš čo tu je? Tu je merač vákua, čo ma zaujalo. Vyskúšame akceleráciu? No skúsme. Na trojke. Môže byť. Boli tu dva motory, jedna jednotka, jedna dvojka, obidve samozrejme veľmi decentný výkon, 40 koní, ako na tú pomalú prepravu plus minus asi mohlo byť. A postupne sa tieto autá dostávali aj na tie okolité ostrovy a dokonca som počul takú story, že počas vietnamskej vojny 5 kusov tohto auta skončilo v južnom Vietname a používali to za líniou ako zdravotnícke auta. Ale samozrejme, keďže toto od prírody nebola štvorkolka, tak voči vtedy používaným najmä Defenderom alebo americkým Jeepom jednoducho nestačilo to v tých ťažkých podmienkach, ale pár kusov sa tam dostalo a možno nejaký prežil aj doteraz. No, mňa stále fascinuje, sa pozerám na ten meter a tu má, že drive, idle, potom tu má, že čo to je, nechcem to prečítať, a potom je port, to znamená, že napríklad som si všimol, že keď som mal podtočený motor, tak mi písalo, že vlastne to vákuum je zlé, že už to auto sa necíti v ňom dobre. Takže je to také zaujímavé, že nemáme vlastne otáčkomer, ale vieme, kedy máme radiť
vlastne podľa tohoto. Je to dobrá pomôcka. Vieš, napríklad vieš, že teraz, že keď idem ustalenou rýchlosť je to v poriadku, ale keď dám plný plyn, tak mi napíše, že to vákuum je zlé. Sice sa predalo v úvodzovkách len 2800 kusov, ale tie skúsenosti nevyšli len tak do vzduchoprázdna, pretože Škoda z týchto skúseností postavila ešte dve auta, ktoré sú minimálne takto raritné, teda aspoň v našich krajoch. Existovala, že Škoda Skopak, to je skrátka Škoda a Pakistan. Fia. Čiže v Pakistane robili užitkové vozidlá a potom ešte do Turecka robili pick-up, ten sa volal Camionet. Ale čo, tak voiturette, camionet. Áno, naozaj toto sú ďalšie dve vzácne autá, čisto pracovné. Toto, pokiaľ viem, sú u nás len dva kusy tohto auta. Ak to mu tak nie je, tak nás opravte, ale ja mám informáciu len o dvoch. Jeden má Škodovka a jeden má súkromný zberateľ. Mohli ste to mať auto s takouto laminátovou strechou alebo s plátenou. Mimochodom táto laminátová strecha vieš si ju dať dolu, takže mal si naozaj ako Defender taký len kabriolet, tam ako sa to aj celkom hodilo. A mohol si mať od dvojmiestnej verzie až po 8-miestnu, ktorú máme my práve. Aj blinker som dal opačnou rukou než bežne. Áno, úplne zrkadlovo sme otočili. Som na seba hrdý. Ináč som si všimol aj na Felici, že ten štvrtý prevod je taký overdrive. Áno. A tie prvé tri sú fakt krátke, vieš, že si vezmi, dám trojku a je tu rámus. A keď dám štvorku, tak proste sa to tu veľmi stíši. Vieš, že cítiš, že ten prepad tých otáčok je dosť veľký. Je dosť veľký, hej. Ešte je tu jedna zaujímavosť. Zo začiatku dokázali vyrábať len 6 kusov za deň. A to bolo spôsobené tým, že oni zo začiatku, keď nemali stroje, ručne ohýbali tie plechové diely na tomto aute. To je úžasné. Až neskôr vlastne prišlo k tomu, že lokálne dokázali vo veľkosériovej výrobe už predpripravovať tie karosárske diely, ale dovtedy to bola čistá manufaktúra. Na Novom Zélande je to považované naozaj za veľkú raritu. Aha. Či to je zberateľskej cene, neviem, ale Novozélanďania si to celkom vážia, pretože to bolo prvé sériovo vyrábané auto na Novom Zélande osobné. No ako sa ti šoferuje teraz? Je to presnejšie? Podľa mňa je to presnejšie. Neviem odhadnúť, či ideme rýchlejšie alebo pomalšie. Mne sa zdá, že je tu síce napísané, že to v milách, ale oni to prispôsobili na kilometre. Aj mne sa zdá, lebo ideme 60 mil, to je stovka, toto stovka nie je. Toto stovka není. Napriek všetkému mi to príde presnejšie, alebo také trošku lepšie než tá Felicia. Áno, ja mám tiež ten pocit. To za chvíľu si to vyskúšam. Veľmi príjemná spojka tu je, naozaj úplne bez problémov sa človek rozbehne. No a kedy nastal koniec tohto auta, ale vieš kvôli čomu? Neviem. Opäť veľmi pragmatický dôvod, jednoduchý. V momente ako na Novom Zélande prestali platiť tie bariéry na import, tak jednoducho toto auto stratilo na význame, pretože začala prúdiť konkurencia na Nový Zéland a už to nebolo také unikátne auto, ale klobúk dolu, že vlastne v tej dobe Škodovka dokázala nájsť tú skulinku na trhu a exportovať cez celý svet, na druhú stranu sveta. Do jednej krajiny. Áno, naozaj to Československo v tej dobe, nedá sa povedať, že by bol akokoľvek zaostále. Mali sme isté limity, isté bariéry. V rámci toho, čo nám bolo dovolené, si myslím, že sme boli extrémne šikovní. Presne tak. Inak, jeden detail, ofúk predného okna, to si všimni, keď budeš ako spolujazdec. Ja mám tu tiež, tieto rury, hej. Aj to spätné zrkadlo, to je taký moderný mobil. Áno. Hej, bezrámový. Mňa by veľmi zaujímalo, že prečo sa toto nikdy nevyrábalo a nedodávalo aj do Československa. Mali sme tu rôzne veci typu 1203, ktorú si určite raz predstavíme. To je dobrá pointa. Prečo po skončení výroby, však to by sa krásne u nás uživilo. Ak viete, píšte. No dva problémy, ako som si sem sadol. Prvý, že sedím napravo, OK, ale ten väčší je, že musím sa rekalibrovať aj čo sa týka tej páky. Vieš čo, paradoxne, ako neviem, či ja som tým špecifický alebo čo, ale normálne to nebol problém. Ako tým, že to robíš zrkadlovo, tak... Ale toto je úplne, že masielko. No, odbrzdím ti, ja? Áno, odbrzdím mi a poďme. Môžeš. Víš, krásne sa s tým rozbieha. Tak toto je normálne, že citlivé auto. Dvojka. Pri sebe to drž tak, super. A musím ísť viacej po strane, lebo automaticky ma to ťahá. Tak do stredu. Nebolo to úplne také zlé. Že? Určite lepšie vozenie ako v tej Felicii, musím povedať, aj z pozície vodiča. A navyše ten výhľad je tu neporovnateľný.
naozaj by ma zaujímalo, že prečo sa toto nikdy nedostalo do výroby v Československu. Možno ten vývoj bol drahý, že zase dáva to na ľavú stranu, ale ja neviem. Ak viete, určite nám dajte vedieť, toto by ma zaujímalo, lebo si myslím, že dodnes by to bolo používané presne ako v Rumunsku Áro alebo podobne, vieš? Lada Niva. Alebo A napríklad... tak nemáme tu tú štvorkolku, no. Nemáme zadný náhon a veľmi sa mi páči aj ten pohľad cez tú hranatú kapotu. Áno, že ten je perfektný. Je to zážitok, toto je, hovorím, že oveľa lepšie auto, než som nejak čakal. Tak a teraz dáme tak štvorku. A už bude tichučko. Normálne sme stíchli. Ale tie budíky sú veľmi pekné. Mi Hej. pripomínajú také tuningové budíky. Toto ma milo prekvapilo, je to asi prekvapenie dňa pre mňa, Áno. že takto dobre je to poskladané, dobre sa to šoferuje, aj keď teda sme na pravej strane. Ináč aj to, jak to ide cez tie nerovnosti, všetko dobre, ja všetko hovorím, dobre to že robí. veľmi, veľmi dobre. Tá felna Že- bola taká, že veľa sme jej odpustili, lebo pekná. pekná, lebo proste je to akože staré auto, ale toto je také, že ja by som bol zvedavý na porovnanie s Defenderom. Poriadne brzdí. Tiež sa mi pohla sedačka. Ale celé auto sa nejak zvlnilo. Hej, Toto je normálne, že dospelé auto, musím povedať. super. Z toho pohľadu, že či je toto prvé SUV alebo nie je, toto asi nebolo úplne na ten šport, čo je podstata skratky SUV, ale ako pokus o takéto pracovné auto, myslím, že toto sa fakt podarilo. Ja si myslím, Takže že super. klobúk dole, škoda, že v tých rokoch si toto dokázala vyrobiť. A teraz idem cúvať a toto som veľmi zvedavý, že či sa mi toto mal dvojku. Ale je tu zase taký pekný výhľad, počkaj, R-ko máme doľava, dozadu Je to a tam. hýbeme sa Poriadne. tak. OK. Ty vole. Dobre, nemá to. Tam mám miesto? Hej, tu si úplne v pohode. Dobre. Už iba rovno, poď. Priatelia, Už iba takže... rovno. OK, stojíme. Takže dobre to bolo. Dobre, za mňa super.